Čaute bezdáci, dneska vám ukážem zase, ako zrobiť popiči obed za 60 centov. Kúpil som mu neviem kde, možno som mu jebal babke, neviem, nepamätám si. Máš panvicu zo smetiska, máš tam olej, nenašťal som tam, neojebávam. Jebneš ju na one, takýto šporáčik, jebneš na panvicu a pekne flambuješ, vieš ako, nehávaš, nech sa varí, nejaké tie 3 minútky a dobre, keď to už máš takto vybavené, hotové, dobre, dojdeš, jebneš na oný, na tanér. Ja mám k tomu rožek tvrdý 12-týždňový, k tomu vodku, ešte tam čo si je. A ty kokot žereš, chálka. Dobre, ja som ochutnal, dal som mu spolubývajúcemu Lojzovi ochutnať moje špeciality. Lojzo, vítaj. Mám tu pre teba teraz kokot také jedlo. Daj si. Som uvaril dneska. No pivnice je výborné. Fakt? Výborné. Mám pre teba aj vodku, chceš? Do pivnice, daj. Daj, vráť mi to, že to je moje do piče. Choď, čau.